V tomto videu si ukážeme, ako si vytvoriť výhodnú ponuku na Spotikov. Výhodná ponuka je forma reklamy na mape spotov, ktorú môžete využiť vtedy, keď chcete zákazníkov upozorniť na zľavu, akciu, novú službu alebo inú zaujímavú ponuku. Na stránke spotikov.sk sa najprv prihlásime do svojho účtu kliknutím na tlačidlo vpravo hore. Následne prejdeme do sekcie Moje spoty a pri vybranom spote klikneme na možnosť Upraviť spot. Reklamu si môže vytvoriť používateľ s bezplatným aj prémium profilom. Prémium profil navyše v rámci predplatného automaticky získava 20 reklamných kreditov zdarma. Ak potrebujete ďalšie kredity, môžete si ich zakúpiť kliknutím na tlačidlo Zakúpiť reklamné kredity. Zobrazí sa objednávkový formulár, v ktorom si vyberiete počet kreditov a vyplníte fakturačné údaje. Po kliknutí na tlačidlo Objednať kredity budete presmerovaní na stránku s platobnými údajmi. Po prijatí platby vám budú kredity pripísané do 24 hodín. Teraz sa vráťme do profilu spotu a kliknime na tlačidlo Vytvoriť reklamu. Najprv zadáme názov akcie a následne vyberieme vhodný obrázok. Pre najlepší výsledok odporúčame použiť obrázok s rozmermi 1200x600 pixelov, teda v pomere strán 2:1. Potom vyplníme popis výhodnej ponuky. Do textu môžete vložiť aj odkaz na svoju oficiálnu webovú stránku. Následne si zvolíme dátum platnosti reklamy. Jeden deň reklamy stojí 2 kredity a celková cena sa automaticky vypočíta podľa zvoleného obdobia. Po vyplnení všetkých údajov si môžeme pozrieť náhľad reklamy. Ak sme spokojní, klikneme na tlačidlo Spustiť reklamu. Poďme si teraz ukázať, ako výhodná ponuka vyzerá na mape spotov. Spot s aktívnou výhodnou ponukou je zvýraznený pulzujúcim kruhom, vďaka čomu si ho návštevníci ľahko všimnú. Zároveň je tak jasne označené, že spot obsahuje aktuálnu akciu alebo špeciálnu ponuku. Výhodné ponuky je možné filtrovať aj pomocou filtrov nad mapou. Návštevníkom sa potom zobrazia iba spoty, ktoré majú aktívnu výhodnú ponuku. Po kliknutí na spot sa v hornej časti pop-up okna zobrazí tlačidlo Zobraziť výhodnú ponuku. Po kliknutí na tlačidlo sa reklama okamžite zobrazí. Rovnaké tlačidlo nájdete aj na karte spotu pod mapou v sekcii Spoty v tejto oblasti a tiež v samostatnej sekcii Výhodné ponuky v tejto oblasti, kde sa zobrazujú všetky aktívne reklamy pre danú lokalitu. Súčasťou reklamy je aj tlačidlo Zobraziť detail spotu, ktoré záujemcu presmeruje priamo na detail profilu služby, kde nájde všetky potrebné informácie vrátane kontaktov. Ako vidíte, reklama na platforme Spotikov je presne zacielená na ľudí, ktorí si práve prezerajú konkrétnu oblasť alebo hľadajú konkrétny typ služby. Je ľahko dostupná, nerušivá a v porovnaní s mnohými inými formami online reklamy aj cenovo oveľa výhodnejšia. A nezabudnite, základný spot na Spotikov je úplne zdarma. Registrujte sa ešte dnes a predstavte svoje služby zákazníkom vo svojom okolí. spotikov.sk